Krzňa otrovou. No dobre teda, tak nejaká obľúbená pesnička, konkrétna, máš nejakú takú? Ktorú by si pustil, alebo ktorú máš ráda, Slovenský, to je jedno, Slovenský. Ale ja neviem spievať, čo ty jebe? Nevadí, ja neviem spievať. To nevieš? Neviem tiež spievať, ja tiež spievať čas. Mám si to naučiť. Na čo schodil do školy? Na kokot? Dáme si túto. Pondelok doma nebudem, útorok na jarmo pôjdem a v stredu z jarmaku. Vo štvrtok s chlapcami do šenku a piatok Mariška čierna, ty bude ženička moja, sobotu tyčku dáš, nedelu pôjdeme na stopáš a jeme tvojho Antikriča, daj mi šalátu, daj mi šalátu, daj mi šalátu, ešte ti ho piču večer, nemám záhradu a nepičujete. Roky dopočko, Rokička! Dobre. No. Aký čo chceš, piču. A te stojím, a nepijem, nebojím sa, že zahynie, nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia, a keď ma chytia, budem väzeň pozvolený. Keď zaplače, mám noci žiaden, nezaplače, otec mati, ani moji kamaráti, ani moja mladá žena, čo ma dala do väzenia. A do väzenia, čo sa smejete vy kokoti? Takého, čo nevíde, očiaľ nikto. Mama sa nedá jebať, tuto jebete tu. Dojebali ste mi noci. Krásne pesničky, ale dobre. Ešte ti zajebem je. Daj ešte. Takú, to je taká krátka. Šiel sem za noci alejí, sliepky kradnúť. Kohúta so sliepkou lúčil, keď som ju dobre sa strčil na paprikáč. Že počkej, ty budeš litúvať, ty pozná svet. A nepičuj. A takto. V poslednom čase boli médiá. Ja som prišiel za som debatovať do piči, za chvíľu spravíte so mňa matučku. Ja sa na to jebem. Príjem do prievi, dostanem diplom. Že nechodím ľudí zabávať, že ešte ja spievam. To je dobre, treba. Trestanecká légia. A tí magistri v Bratislavi, čo chodia, z Vysokej školy umenia. V Bratislavi z Vysokej školy umenia chodia do Prievidze za ožratým lakomeniskom. A tak sa se mnou najebali, že museli na Slobodári zaspať. A ten koko sa so ženou pohádal predtým, Bachor obolel, že má žalúdočné problémy a že keď ma videl na videu, že sa normálne vyliečil. A ja som už nie, že kokot, čo zabáva ľudí, ale už som aj ľudový liečiteľ. Ľudový liečiteľ na líško. No dobre. Nepičuj tí chody. Celebrita devať. No a čo chceš? napadla ma otázka. Čo chce zajebať ty vlasatý kokozate? Pozeral som, áno, momentálne na hodine. Pozeral si televíziu, neviem, pol roka, rok dozadu, bol tam Rytmus. Aký máš názor na Rytmusa? Tak to je obuch. A to každý na ňo nadáva. Máš jeho názor? No však ja som mal akciu v Bratislave. 1000 respondentov. Po Bratislave chodili a vypytovali ľudí a Rytmus 260 hlasov a som mal 600. Padol na piču. Aj to všetko
Rozjebal. Dobre. Tak, moje otázky momentálne skončili. Ako vieš? Takže, myslím si, Či ti aj budem... čo chceš ľuďom odkázať? No nie, ale či ti ja budem dávať otázky? No môžeš. Prečo nemajú vlasy na prašine? Prečo nemám? Vlasy na prašine? Ja? Áno. Lebo si ich strihám. A dôkladne. Im to je ostrihané, že ty hololavia háva, ty kokot. Ty jebeš. No. No. A do koho jebeš teraz, mi povedz. Tak vlasy máš na hlave a bradu máš pod zubom. Opačne, ja to mám opačne, no. Ja ti dávam šampón na bradu a niekto ti dáva na hlavu. Ty mám na piču gény. Ono len není, pozri. Ty nepičuješ tam. Ja ťa počujem, ja ešte mám dobré uši, aký mám 61 rokov. Na zdravie. Som zvedavý, koľko vy prijete na pohre, keď ma vyjebe. Ja prídem určite. A určite zaujím. Čo jebeš? Na zdravie. Ďakujem Na pekne. tvoje. Čo je, mikrofón nefunguje? Len som kúkal akurát, že Čo si kúkal? Čo si kúkačka? si mal prázdny pohár, takže či ti nalejú alebo čo. Čo si kúkačka? Ty kúkaš. Neviem, ak ešte niekto máte nejakú otázku. Budeš Áno? čítať toho. Čítaj, ty si ho fanúšik verás. Výborné. Ja by som sa rád opýtal, že aké ženy sa ti páčia? Aké? Všetky, čo majú piču. A máš to potvrdené. Ale také špecifické, že napríklad veľké prsia, veľká riť, blond, ríšavá, alebo čo? Veľká ryb, no sa na mňa ľúbi. No. A potom ti prísane kanárika, vieš. Ty si kokot. Vy ste Matuzalenci, tu jebaní z Volenským, najebaní, ja už neprídem v živote. Vy ma tu len najebete, piču si robíte zo mňa? Ale nie, dobre. Mám vás rád. Celý Zvolen mám rád. Hej, otázky? Ale sa vás tu najebalo. Do piči. Ešte šťastie, že nemáte obývačku. A to povedz o svojom pôsobení, pani, lebo môj No starý... ja ťa počujem, keď tam jebeš do neho. Mikrofón by som... Tak, Není problém. čo ti dá môj? Ja si tento aj dopriemne zoberiem. Minule mu najebali Trenčín a nefungovalo. To, čo ste mi dali? Banán! Vládli. Prosím vás, Prosím, nejaké veselé príhody z bani nemáš? bani? Mám? Keď som potkaný naháňa po bani. No povedz nám viac, poď. Zožrá mi cvačinu, kokot. Ty robíš piču, potkaný v bani. Tak potkaný sa bani. A zajebal som si tačku a idem sa nažrať a videl som tačka sa táto kvíkala. Už som vedel, že je zle. A pán kokot vyjebaný. A nie, že by bol chleba zožral, ale salámu ti by vyjebal. A jedenia tvojho kokota. Ty kokot zajebaný. A potom si dal suchú salámu. Ja suchú A chleba. nie, potom ja som s nima vyjebal. Ak bol Pavlán Želbanský, tak som dal takto dosku, omrvinky som dal, samouhrahovia. Ráno som prišiel, už boli štyria, vyjebaní, špatári. A som mi do kombinácie chytal kolosty som im stiahoval, do trichlóru dával. Boli by predbehli aj Borozova na stovku. Krásne zážitky, Laco, na vojne si bol? No jasné, že si bol.
Tak keby som išiel na vojnu, tak som mal 20 rokov. A to musel nasluhovať. Ja som mal podpísanú baňu miesto vojny. To už vieš o tom dúfam. Ja sa, že viem, ale to som to bol... Dobre si, metraveli, nejebuď do mňa. Čo si tu od tých podjebávaš ten trezor? Keď tam boli peniaze, už som piči. Láco, a počuj, mňa ako bubeníka zaujíma, že kto jebal bubny v Činžáku? Čarinovci, debili. To ty istý, oni podľa mňa iba napriek si chceli robiť. Tak aj ty, debili. Naproti veň. Prišiel som hore, staré sa pýtam, čo robia tí blázni? Môže majú naplnať piček v tej neone. Niekto stíšia, lebo ma rozjemem, reku celý byt. Prišiel som dole, televízor som mal pustený a najebal som si buldozerici, čo majú tie kokoty na ušiach. To som si najebal a tankista som vyzeral. A počul som mi aj cesto. Tak som zase vybehol hore a som si to zabudol dať dole. A Šarina mi otvoril, keď ma zbadal tých slúchadá ten skolabu a pri dverách. Nič ho mi jebalo. A za 3 mesiace umrel kokot. Tak si treba. Nemali ste kububňovať. Láco, počúvam, až máš nejakú ešte veselú príhodu, tak poď do nás. Z natáčania. Čak debilo, ovžral si ako som ja. Počujem, Láco. Kto ti vyjebal vodu v Činžáku? Čo sa ty pýtaš, bo ja ten staročísnom už. Voda ti chlapala. A ne, mi jebala. A objasni nám to troška, čo sa stalo. Čo to stalo? Bosky koko sa stalo. Asi tebe, ty koko. Ja sa na to jebem. Dávam sa hlasovania. Aj s bytom. Keď som už pri voľbách. Čo si jebeš o voľbách? Aby som otvoril tú politickú situáciu, reku, že či nám k tomu vieš niečo povedať, ako svoje osobné postrehy, názory, alebo koho si volil a prečo, alebo nevolil si a prečo. Zbyta jebnutého. Samozrejme, zbyca jebnutého som volil. A ten väčší kokodák, tá kurva, prední, čo bola. Ale Láco, na internete sa veľa otázok otvorilo ohľadom. Čo si farbol slepý, si ma jebol do nohy. Čo si nametený viac ako ja? Dobre, aj za fotkou. Fotkou, nie že fotkou, jebol si ma do nohy, ty kokot. Ja si podkutý. Podkutý si ako vodi. Štajráci, čo majú podkovi. A je podkutý. Ty čo jebeš tam ofisovi? No ja len tak reku, že ole. Že reku, vyrozprávaj nám. Ja už, víš, ja mám, jebem aj na celú politiku. Ja mám politiku teraz momentálne vo zvolenie. Kamarátov a s tým mám politiku. Ináč, Láco, ja by som nerád túto otváral túto vec a viem, že všestranný umelec sa na mňa pozerá. Prišla za mnou Martinka Surku. Martinka Surku. No zaslúži si pusu. No koľko, však má 2 zuby. Láco, ale toto by si neurobil. Toto je piči. Tak by mňa aj kočku na cici neodjebala. Wow, ja sa ťa bojím. Nepríčesná, Drakula. Láco, ale jednu pusu by si im mohol dať.
A tento kokot nemá pásku. Neplatil vstupné. Neplatil vstupné. Vidíš, debil? No však ty máš, ty si krvo dostala, to je dobre. No to nebola krv, ty tiež máš borovičku na jebanú tebe. Čo piješ? Čo si z Ruska? Vodku? Tak vybaj, do Kyjeva. Tam ti najebu. Aj s bundášom. Láco, ale toto bolo vyvolanie k baru. Prosím? Že sa vyvolala k baru. Ja ti dám bratranec. Ja tu mám bratranca. No neviem, pozvolne som nikoho nepojebal. A tu mám aj bratrancov. Jedine. No len ty sa tu nejebať. Že by sme chceli hudbu? Nevyjebávajte blky tu pri mne. Že by sme chceli hudbu, a to zatancuješ ty s ňou? Koho? Hudbu by sme dali a že by si s babou zatancoval. Nejebne si s ňou náhodou kankán. Že Zeppelin? Môžeš aj kankán. To vám jebe. Ale no, Láco, jeden taneček. Dobrú noc, pani Mahurina. Ďakujem pokoj. My by sme to ešte aj tak neukázali. Čo ti jebe? No ja ozaj nebudem môcť kokota robiť so aký som. Nie na to ako... Prosím? Prepáč, ale ja som chcel naostrieť otázku, že tento chalan... No a teda bujebeť otázky. Ja viem, ja nerád, ale predsa len chalan si s tebou nejebol ani jednu borovičku. Kto? No tento vlásač. Ten vlásač vedľa teba. On je abstinent. Ani Bohovi. Tomu neuverí nikto. Počúvaj ty, vlasatý kokot. Bradatý, ako ti už mám povedať, do piči. Lebo idem do prievidze. Budete plakať za mnou, kde ste ma tu videli, kde som tu bol kokotiny, ale nevadí. Ale mám vás rada aj tak všetkých. Tak. Za jeden si dáme teda. Ale poprosím poletačík. Bola by si nás celá krčma. Uha. To ti jebe. Už neviem. Brzdu, to si jebnutý. Ty si na mozog. Zajebaný. No ty budeš toľko jebať do mňa na zdravie. Ja ťa vyjebem a na zdravie. A nie aj konský kokot. A ja poviem dozvolená do nemocnice. Na zdravie. Do sádry ma na jebu. A prídem 25. januára. Na Barlách. Ja. Ak si vydýchol, a keď si piču vylízal. Dajte nádych. Ja sa na to jebem už. Dajte mi pokoj. No, to nedá vyprávať. Máš niekto nejakú otázku? Čo ty tam pičuješ, Jež? Ja ťa počujem, ty. Otec šoféra. Asi máš čo povedať. No len sa pýtajte, kokotiny, čo ja mám. Keď... No, a mám jednu otázočku. Máš vodiča? Kto? Ty. Mám na bicykel. A už ťa chytili najebaného na bicykli? Chytili ma najebaného. A jakú pokutu si dostal? Nedostal som. To vy... Išiel som do Septimi. Na bicykli po chodníku. A teraz, tedy bola tá akcia Jastrap. Do piči. Naraz ti zabrzdili kokoti pri mne, že prečo nechodí, že nesvietím na chodníku.
Som reku, ja na chodníku mám svietiť, reku, potom aj žena, keď ide z končíkov, aj tam by to malo svietiť. Som ich dojebal na body, ale potom sa mal pýtať, kde som bol vyjebaný. Ako septine na pivo. Je to sa mu hlúpi, že som povedal pravdu. Tak som išiel, učiť som mal až pod bradou najebané a vedľa bicykla domov. Boli by mi najebali pokuty. A to bola tá akcia, Trenčiansky olnici. Ja by vyjebaný skurvený. A už za to ani jastrabov nenávidím. Čo ti jebeš? Na vodičak na auto šoferoval si niekedy? Čo? Vodičak na auto. Ja keď som šoferoval na aute, som 280 rokov mŕtvý, alebo bol ako by som zabil. Čiže ja môžem šoferovať, ja to nie trezvy. Večer mám 8,5, ráno mám 5,3. Ako ja môžem šoferovať? Čo ti jebe? Ani motorku? Nič. Ako? Motorku. Na motorke si Motorku. To vidím. Aha, Martinka Turta. Čo má do Zura? Kurva, teraz vyjebaná. Povinia! Hej! Budete plakať a zosne. V Bratislave mi povedali, že ja keď zomrem, ja budem mať 3000 ľudí na pohrebe. To minimálne. 3000 ľudí budú na pohrebe. Ja mám len Trenčine, mám klub 6500 ľudí. Trenčine. Ja keď zosnem, tak neviem, či nebudú musieť aj tento nerozpívovať. No máš nejakú otázku? Nejakú na telo? Môžete to zapýtať, lebo taká mi nejebeš veľmi. Otázky sú na piču, ale nejaké príhody ľahko, keby povieš. Ty za to nie si vršiakom do piče. Ale ona ťa chce povedať. To bol brigadier. 37 ľudí som robil výplate. Nie, že od Múťovej po hlavnej ceste na hlavnej ceste nechcete ani nohami. No len hýbajú do piče. To je problém. To treba riešiť. Hýbajú si do karmanov, do piče. Do piče, lebo ja sa psov bojím. Viac ako Maríke doma. To je tu Štefan. Ani jeden Štefan tu nie je. On je otec. Čo
ma doviezol sem. Jeho otec je Štepan. Jeden handlivý Štepan. Všetko najlepšie všetkým Štepanom. A čo hovorím, čo sa tam premenúvať? No, ale som mu zase najebaný. Ježiš Maria. Čo som? Koľko? Aj tam som jebal 5 5. Ča mi nalej, čo sa voľne tu jebeš? Ja si nemôžem, lebo tam je ruky trasú. Ráno pojem do pekárne. Mak ojebávať na koláče. Krenský kokot. Áno. Chcem sa opýtať. Ešte na kren. Kren okopávať. Chodíš? Ako okopávať? Vykopávať. To ti jebe? Nevyznám, ja som hospodár. Tak sa ma nepýta takú kokotinu. Kren okopávať. No. A tak mám také trička. Gorduličná robov. Že chreň musí tak štípať, aby ti hlavu rozjebalo. Aj tam auta, alebo čo? A to nejaké zážitky. Aj nám ešte aspoň taký jednou. Učňovky. Pred skúškami záverečnými. No, Maturantov chcem sa opýtať. No, Prosím. a na akú školu si chodil? Elektrikár, Elektrikár. A boli sa aj žiarovku to má vymeniť. Lebo som najebaný boli. Záverečné skúšky, aké si mal? Však elektrikárske. A dobre, v pohode, všetko v poriadku, si zvládol. Vyučený. A čo si robil? Čo si tam robil? Všetko prebiehali. To neviem predstaviť. Jak čo si robil? On tam ma pýta, si tam nevyhúku, či trubilo pojebaný. Ja to chcel aj mikrofón, ale ďaleko je, tam je to čiasto. Počula som, lebo pri tých záverečných skúškach sa dajú vyrobiť, ja neviem, rôzne veci. Napríklad kamarát sa pobil tak, že keď dopísal post, tak ho odtiaľ vyniesla učiteľka. Neskončil, ale... Ale tak reku, že zo školy nejaký zážit. Aby si nedobatol, aby sme teba odtiaľ to nevyniesli. No. No, tak smerujem tam, ako si povedal, no. Čau. Nejaký zážitok príhodí na školu. To už bolo dávno, no. Rodávno. To môj bol prechode. Keď si robil učiteľa? No, keď si robil na škole. Učiteľa? No, si má robiť do piči na základnej škole. Čo ty jebe, ty kokos? Ja som robil brigády a base, je učiteľa. Vlastne tam bol nejaký chlapík. Výborní, vrahovia, všelijakí, alimentári, ako aj ty, alimenty neplatili. Ty má zameškané 4 000. Ja by som to nerád na verejnosti takto prezentoval. No a čože, kokot? A keď sa to dozvedia tie baby, že ozaj... Čo? Čo beha veterný mlyn do piči? Dookola. Čo tam hľadáš? Vyrát z Karibiku. Ty rád, Karibiku. Bola nie, že mi jebieš strúči elektriku, že ma tu vyjebe. Tak som ešte cigánku pozrel domov. Laco, ale ty máš to veselo aj tak rád. Káble tu najebe, kokos. To som ja samovrak. Komára, vetelu. Moja ho mám tak rád, keď ju nevidím akurát. Preto sa utíkaš do tej septimy bola. Ja tam nechodím do septimy už 3 mesiace. Ja mám bistro, novú krčmu.
Tam mi majiteľ povedal, zákaz po srdci mi chodiť. Že mi nohy doláme. Tam mám otvorený účetky, aj peniaze nemám. Zajebem tam sekeru, koľko raz je 20 eur. A mne je to jedno, že ja to mám na kopote. Tak dneska mi dáte 300 eur, tak ja to vyriadím. Vyrovnám to. Tak poď na to. Jebe. Doma zase mikrofon, ktorý kokot. Ale tu zase ja, ale smedný krk písa borovičku s tebou, vieš ako. Ktorý kokot? No tento môj smedný krk. Ja tak. Už tu mali byť. Vyjebal bezo mňa. No však. Dobre. Ďalej. Do koho jebe? Čo ti Estela doma varí? Čo tak rada? Estela mi nevarí. Nič, lebo to varí plynový porák, ty kokot. A to je dávno to užila. Myslím, že sem mnou vyjebeť. Na mňa otázku nemáš. Nie, není Krista. Ako môže Estela variť, je to varí plyn. No, to ťa napadlo. V tej plešavej hlave. A čo ti ten plynový varič? Praženicu máš rád, praženicu? Praženicu mám rád. Aj ryba má. Aj studenú už máš rád? Aj studenú. Najradšej som mal svokru, keď umrela, bola studená. Ty už bola mokru. Zomrela mokra. Bola zlá? Mokra, nemám Práve, že mi dávala lativo. Kutera zomrela, no na srdce. Ja ma mala rada. Tá ma podporovala. Notorické otázky, všetko. Ožraté. Čo som chcel povedať? Ja som si zaplajčil on. Jak som mu neplačil hodinu. Dáme si prestávku. Dobre, dávame si 15 minút prestávku.